Po živote s Tomášom Verešom. Karol Dobiaš, verejnosť, médiá ho označujú ako bývalého československého futbalistu, trénera a majstra Európy z roku 1976. Kto je, ako sa definuje samotný Karol Dobiaš? Aká je taká vaša definícia? No tak samozrejme, že za môj futbalový život som preskákal samozrejme Spartak Trnava, 5 titulov, pak som bol v Bohemke, s Tondom Panenkom sme tamto režírovali, potom som bol 4 roky v Belgii, takže prakticky som hral 19 rokov fotbal. Mm-hmm. Jak sa ja definujem? No tak viete, za rok som odohral 95 zápasov, to každý neodohrá, keď si spočítate dneskajších futbalistov, koľko odohrajú. Odohrajú 30, 40, možno niekto 50, ale 95 je málo kto odohrá, keď si pozriete štatistiky. Takže bol som taký futbalový fanatik, ktorý keď prišiel na ihrisko, tak nič ma nezajímalo, jenom vyhrať. Takže to je taká definícia, že som bol houževnatý bojovník, to mi stačilo. Vaša cesta sa začala 18. decembra 1947. Do akej rodiny ste sa narodili? Viete čo? Otec bol takisto bývalý futbalista za nejaký trnavský klub, za Rapid, lebo za niečo hral. Bol holič, mama bola krajčírka, to znamená, otec potom vyštudoval vysokú stranickú školu v Prahe a robil nejakého predsedu celozávodného výboru, tá Trnava, Kovos mal Trnava kedysi, áno? Mm-hmm. Takže bol stranický funkcionár, takže mal som sestru, ktorá mi samozrejme pred pár rokmi zomrela. Takže sme boli dvaja, sestra bola 46, ja 47 ročník. Takže normálna rodina, dá sa povedať, priemerná, žiadny bohatí rodičia, takže asi takto. Rodičia vás vychovávali v tom zmysle, že Karol, môžeš dokázať, čo chceš, alebo skôr, že drž sa pri zemi, nemajú veľké očakávania od života, od sveta? Nie, to otec takto. Nehávali tomu voľný priebeh, lebo ja som začal za žiakov, ja som sa narodil v Trnave. Mm-hmm. Keď som mal 6 rokov, tak rodičia sa odsťahovali, otec do Handlovej na MNV, ONV a tam sme žili 10 rokov. To znamená, ja som tam vychodil 9 a začal som samozrejme v 10-12 rokoch, lebo jak sme sa odsťahovali, tak som začal hrať za žiakov Baníku Handlová. Takže som hral do tých 15 rokov a potom sme sa vrátili do Trnavy a tam som začal hrať za D-dorost, C-dorost, B-dorost, A-dorost, 3 zápasy za Bčko v Trnave a pak som začal hrať Ligu 66. To bol taký môj postup. Keď ešte zostajeme v tom detstve, tak v akom veku ste prvýkrát prišli do kontaktu so športom a o aký šport sa jednalo? No takto. Samozrejme, v škole sme mali telocvik, kde ma bavilo za prvé. Som mal slabé ruky. Nemohol som sa vydriapať nahoru, jak je to lano a na hrazde, že výmyk predom, to som nevedel. Ale také obratnosti ako cez koň a cez kozu, cez švédsku bednu, to sme skákali ako prakticky, to ma bavilo. Ale ostatné také ako cviky, čo som vám povedal, tak to ma nebavilo. Bol som slabúčky ako chlapec. Slabý, drobný chlapec. Akým ste boli dieťaťom, okrem toho, že ste boli slabý, drobný chlapec? Jo, tak to som bol taký ako taká potvora. Za prvé, organizačne v Handlovej máme sa leto, zima, v lete fotbaly, rôzne výlety a tak ďalej a tak ďalej. Uh-huh. A v zime sme na volejbalovom ihrisku na stavbe ukradli fošné desky,
také kozy a udelali sme hokejové hrište. Takže som ráno stával o 5 a polievali sme kýblami to volejbalové hrište, aby bol, keď dojdeme ze školy, aby bolo zamrznuté a mohli sme hrať na klintákoch hokej. Na to som organizoval všetko ja. A samozrejme, bol som ešte taký, že tak nejaký sanitka, alebo jak sa to menovalo, už ani neviem, poplašťáky, do niečoho sme namáčali, zabalili a to začalo tleť, horeť a tie poplašťáky vybuchovali. Takže ja som bol aj takéto číslo. Vyrastali ste v úplne inej dobe, ako je teraz, ale spomeniete si na nejaký darček, ktorý ste dostali a dodnes si ho pamätáte, alebo opačne, že ste túžili po nejakom darčeku a nikdy ste ho nedostali? No, darček som dostal, samozrejme fotbalovú lobdu v lete a v zime hokejku na hrani ako normálnu, ale aj golmánsku. To znamená, ja som občas aj v bránke chytával a občas som hral aj hokej. Takže to boli také darčeky. Nemáme sa o, poviem príklad, ja som dobre aj lyžoval v tej dobe, keď som mal 10, 12, 13, 14, 15 rokov. Takže mama mi kúpila na Vianoce nejaké šponovky. No a ja som párkrát padol na kolena a šponovky rozbité, takže mama ma zbila s metlom a dala niekde a ja som sa skovával na záchod, aby ma nebila. To sú spomienky moje. Jak som, mama, jeden deň som mal šponovky a hneď som rozbil kolena. Základná škola, akým ste boli študentom? Aj samé štyrky. Trojky, štyrky, peťky. Jednotka len schovania. Robil som síce zle, skákali sme cez lavice rôzne, ale tak matematika, hlopí sa byl jak 5, takže som nevedel odmocniny a zlomky a takéto. Jenom spočítať, násobiť, deliť, násobiť. To som vedel, ale ostatné toto, tá nadstavba, to už som bol špatný a samé štyrky som mal. Mimo telocvik, aký bol až taký obľúbený predmet a predmet, ktorý ste doslova... Telocvik bolo to skákanie cez kozu, koňa a švédska medňa. Samozrejme, boli tam židenky, to znamená, keď som preskočil, tak ešte kotul plavbo som urobil a tak ďalej a tak ďalej. Jako obratnosť som bol dobrý, ale ručičky slabúčke, takže to na lade k stropu, to som nevedel. Pak som v púlke, som sa zešmykol dole, ten mi pálilo ruky, to lado, takže to som nechcel robiť. Vybloval som sa, že som nemocný a že nechcem. Také finty už od začiatku som mal. Mimo telocvik, mali ste nejaký predmet iný mimo telocvik, ktorý ste? Ne, jedine trošku prírodoved alebo zemepis, dejepis a takhle. To trošku ma zaujímalo, tie vojny a tak ďalej a tak ďalej. Ale inak ostatné bolo špatné. Ja som mal asi 8 štyrek. Ja neviem ani, koľko bolo známek už. Chovanie jednotka. Aspoň niečo tedy ste. No práve. V tomto období mali ste nejaký sen, že kým sa chcete stať, keď dospiete, keď budete veľký? Keď som mal tých 15 rokov, tak som sa učil za sústružníka, no. Na internáte som spával, lebo rodičia boli ešte, máme sa v Handlovej a ja už teda v Trnave ma dali do učňáku. To znamená, som býval na intráku, bolo nás asi na izbe 40. Takže ráno som stával o 5. Išiel som do Kovosmaltu ako Kobur kedysi, dneska to je tá Trnava, na bicykli. Cez stanicu, tam som zaparkoval bicykel a o 6 hodín som zapal mašinu do 10, potom bola svačina, prestávka do 10:30, lebo došlo na 11:00 jedno a do 2:00 som robil. A pak som robil aj od 2:00 do 10:00, ale v noci som nerobil, učni nesmeli robiť v noci. Takže som chodil ráno do práce do 2:00 a od 2:00 hodín do 10:00. Tak som chodil domov a začal som, jak som vám predoslal,
som začal hrať za Dédorov, za Cédorov, za Bédorov, za Adoros, tri zápasy za Bčko a pak Lígu. No a samozrejme, keď som mal 18 rokov, Malatínsky ma postavil na pravého beka. Niečo mi vyprával a ja neviem ani čo. Mne to bolo jedno. A ja som samozrejme chcel vyhrávať. Ja som v trnavskej ére 8 rokov neprehral. Revízii výhry, revízii výhry. Samozrejme, vonku niekdy sme prehrali, ale v Trnave doma sme neprehrali. Uh-huh. To bola veľká taká éra, ale ja vám to vymenujem, že bol Gerik, golman. Ja som bol pravý bek, Majerník, Jarábek, Hagara, Hrušecký, Kuna, Martinkovič, Švec, Adamec, Kabát. To bola sestava, ktorá 8 let Trnava neprehrala. Spomínali ste to ihrisko, ako ste stávali o 5 a išli ste ho polievať vodou, aby to zamrzlo. Ale máte takú, že úplne najhoršiu vec, akú ste detstve vyviedli? Ja. Najhoršiu vec? Ja som nevyvádzal nejaké zlé veci, že bych niečo, ako bitky, lebo niečo. To ne. Ja som bol drobnučký, takže ja som sa ako bitky chalani, keď sa byli, lebo niečo zápasili a tak. Takže to ne. Ja som chodil pátek, sobota, nedeľa z Trnavy. To bola na rebatu, to bol ako na čunder. Takže sme si v kotlíku varili, spali sme a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja som nerobil nejaké zlé veci. Nerobil. Vaša najkrajšia spomienka na detstvo? Máte nejakú takú výnimočnú? Výnimočnú? Čo ja viem, boha, ja však ja mám už 100 rokov. Ja už zabúdam, ja ani neviem, či som bol malý. Jaké huncústva? Ja som robil huncústva. Samozrejme, ale teď už neviem, jakého rázu. Keď ste začínali s tým vašim futbalom, tak no, bolo to také, že hneď vo vás videli tú budúcnosť, že vám to išlo, že ste boli talent, alebo nie? Takto, tak samozrejme to, čo som vám tam vymenoval, že tú sestavu, kde bol, režiroval to Adamec, Hatrl, môj spoluhráč a môj kamarát, samozrejme, hral aj za Národňák. Bol 42 a 47. Mm-hmm. Tak pri prvých tréningoch, zápasoch mi Hatrl povedal, Patino, zistili sme, že vieš hrať fotbal a bude s teba veľký fotbalista. No tak to ma tak ako pozbudilo. Takže viete, na tréninkoch, tréninky, zápasy, cestovanie, to bolo náročné. Jak som vám povedal, 95 zápasov za rok, dneska neodehrá nikto. To mi verte. Musíte fotbal milovať. Fotbal, ten, tá lobda, ten míč vám nemôže prekážať. Ja som ho miloval. Technicky som bol dobre vybavený. Mne nemusel nikto vykladať, jak mám prihrávať, jak mám behať, jak mám centrovať, jak mám strieľať na branku. Nikto mi nič nemusel vyprávať. Ja som to vedel sám. Fotbal sa hrá hlavou. Nohy sú výkonný orgán. Mne zapal počítač v hlave a ja som vedel, čo mám spraviť. Jak spracovať míč, jak ho prihrať komu a tak ďalej a tak ďalej. V tých začiatkoch vo futbale mali ste nejaký taký vzor, idol vo futbale? Áno. Ja som mal idol, to bol George Best. Myslím, že to bol Ír, ten nevím. Dlhé vlasy, nosil dlhé vlasy a bol jeden z najlepších fotbalistov a to bol môj vzor, George Best. Samozrejme, potom nemáme sa o ďalších fotbalistoch, ktorých som teda zbožňoval. Poviem príklad. Johan Cruyff, Pele. Na Mexiku 70 som hral na Rivelina Tostá. To boli vynikajúci veľkí hráči. Takže to boli takí ako... Ja som bol mladší od nich, samozrejme, takže týchto som si nesmierne vážil. Johan Cruyff bol 47 ročník, jak ja. Nech mu je zem ľahká, pár let už je mŕtvy. Spomeniete si na vaše prvé kopačky? Áno. To boli nejaké botasky s takým na boku, s takým nejakým pásom. A tie
špunty boli kožené a boli nabíjané hřebíkami. Takže keď sa ošoupali, tak samozrejme ten jeden špunt som vymenil a mal som zásobu, taký pytlík červený som nosil, kde som mal klešte, kožené špunty, hliníkové špunty, desiny, trinásky, šestnásky a to bolo moje vybavenie. No, to bolo moje vybavenie. No a potom samozrejme, keď som začal hrať za nároďák, tak Trnava mala Pumy a nároďák mal Adidas. Tak mne dali Adidasky, no a ten Malatinský říká, ja som potom tie Pumy trnavské, kúpili mi farbu a ten pás Pumu som urobil tri také čiarky, aby bol akože Adidas. Lebo sme museli hrávať v Adidasoch za nároďak a ja som mal Pumy. Ja som mal smluvu s Trnavou, tá mala Pumu a nároďak mal Adidas. Tak to sa bylo. Takže ja som vždy tie Pumy pretrel, tri pásky a boli Pumy. A keď popršalo, tak sa mi to zmylo a boli zase Pumy a ne Adidas. Boha, vy mi vyťahujete ale veci. Ale odpovedáte dobre. Jo. Spomínali ste, že ste išli do tej Trnavy na internát za sústružníka. Keď ste boli ako puberťák, tínedžer, tak ste chodili aj von na diskotéky, zábavu, pili, fajčili? Alebo v žiadnom prípade. Jenom v Taze Trnava boli čaje. To znamená čaj opiatej, lebo jak sa tomu hovorilo. Občas teda som tam zašiel, ale vtedy som nepil. Samozrejme, ja som začal piť, až keď som mal 19-20 rokov. A toto bolo v tom mladom období, máme sa 15, 18, 19, jo? Takže to neboli diskotéky, ale boli čaje. A samozrejme, keď sme došli do baru, tak samozrejme vypil som deci vína, deci minerálky, sadol som do auta a išiel som domov. No, tak policajti nás všetkých poznali. Keby ma aj zastavili, tak nedali mi ani fúkať nič, lebo som vedel, že nás poznajú. Keď ste skončili tú strednú školu, tú učňovku, odišli ste na povinnú vojenskú službu, alebo nie? Nie. Ja mám pravom uchu mám dieru, to znamená, jak som mal zápal, vždycky do ucha mi dali také knotky, takže keď som mal 18 rokov, lebo jak, som išiel na odvod, a doktor povedal nejaký už Magdolel, nebo jak sa volal, Karol, z teba vojak nebude, príď si pre modrú knižku. Tak samozrejme, v tej dobe, keď som mal 18 a začal som ligu, tak Dukla Praha a do Bratislavy ma ťahali a do Prahy ma ťahali. Jak to, že dobíjaš hra tak vynikajúco fotbal a nebol na vojne. No ale keď zistili, že mám dieru v uchu, ma skontrolovali doktori, poslali ma domov a mal som tú modrú knižku. Aj Adamec a ja. Ale kvôli čomu Adamec, to vám nepoviem, to neviem. Uh-huh. Ja som mal pravé ucho, teď stále mám problémy, že mi občas, keď mám rýmu, tak mi to ide do ucha a teče mi ucho. Takže kvôli tomu som nebol na vojne. Keď ste vstúpili už do dospelosti, keď ste ukončili tú učňovku ako dospelí, boli ste niekedy nútení pracovať pre niekoho, alebo tá liga ten futbal? Ja som normálne pracoval rok sám na seba. To znamená, v tretiem roku už som si vydelával ako svoje 2000 korún, nebo jak mi dávali. A bol som v rúzných dielňach. To znamená, bol som u svojho strýka Anton Dobijaš, kde bol sústruh a tam mi dali prácu a to som vysústružil. Pak som išiel do modelárne. Pak som išiel do vývojovej dielne, kde som bol vždycky 3 mesiace ako na iných strojoch, viete? Mm-hmm. Aj na fréze. Aj na fréze som robil. To znamená, ako tretí roku som bol všestranný, ako, že som vedel na sústruhu aj na fréze. A dneska možno by som nevedel ani tie moderné sústruhy zapad, to neviem. Ja. V tomto období, kedy ste boli na tom sústruhu, potom ste hrali ten futbal, tak čo bola taká vaša motivácia? Prečo ste to robili? Čo ste chceli dosiahnuť v tom období? Tak samozrejme, skončil som prácu ve 2 hodiny, došiel som domov, pak som išiel do Tazu
na to škvárové hrište, kde sme mali, na škváre sa trénovalo. Takže fotbal ma bavil, trénoval ma nejaký Baxa, potom nejakí ďalší tréneri v týchto dorosteneckom veku, áno. Mm-hmm. A ja som chcel byť ako vždycky najlepší. To znamená, v zimnom období bola hnusová škvára, špinavý, zablatený, očkvári, hnusový. Vždycky nám to niekto musel vyprať. Tam v tom taze, tam mali pračky, lebo sme hodili tie šusťákové tepláky v zimnom období. Škvára, hnusová špina, to sme hodili a to nám vyprali a na druhý deň sme mali čisté prádlo. Takže ja som fotbal miloval, ja som nemal absenciu, že som neišiel na tréning, to sa nemohlo u mňa stať. Jedine nejaká chrípka, lebo angína, lebo niečo, tak človek odmarodil a trénoval dál. Ako 21-ročný ste mali možnosť alebo ponuku do Feyenoord Rotterdam. Áno. Žiaľ, nesplnilo sa to, alebo nenaplnilo. Áno. Zmenilo vás to nejako? V tej dobe ako mladý chalan, hrali sme s Ajaxom. Tam to nejak, myslím, bolo, že sme 2-0 prehrali. Doma sme nejak vedli, asi, ja neviem, 2-1, alebo jak. Skrátka sme nepostúpili, ale mal zájem o mne Feyenoord Rotterdam. To znamená, nabízeli mi 100 000 marek. Nabízeli mi 5 000 marek plat, 1 000 marek za 2 body, auto k dispozícii, barák, ubytovanie, letenky dvakrát do roka, domov som mohol chodiť. No a zastavili to vedúci tajemník OVKSS Dehaj, že Dobijaš je mladý, to tak ma nepustili. A samozrejme v tej dobe, že emigrovať. No ja som nechcel emigrovať, lebo to by mi boli od FIFA dali 2 roky stop. No tak sa čakalo od toho 70 do 80, 10 let bol vákum, že nepustili žiadneho hráča von a v 80. ja som splňoval kritéria, 32 rokov, mm-hmm. Nejaké ich zápasov za národné mužstvo odohrať, takže v 80. roku som medzi prvými vycestoval von ja. Po mne išli ďalší Nehoda do Darmstadtu a Macela, Panenka do Rapidu, Víden a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja som bol 4 roky vonku, hral som za Sporting Lokeren a po návrate som študoval jednotku a trénoval som juniorku Bohemia, aj hrajúci tréner som bol, takže taký to bol môj postup. Ako ste aj vyspomínali, v tej Trnave ste dosiahli veľké úspechy. Máte nejaký taký najpamätnejší zápas z Trnavy? Najlepší zápas môj bol proti Ajaxu. Útočil som ako pravý bek. Vtedy som zaujal asi tých ľudí, tých manažerov, čo ma chceli do toho Feyenoordu. No, takže ja som bol mladý, štíhly, 67 kg, takže som po tej pravej strane tam jazdil a útočil, strieľal, prihrával a tak ďalej a tak ďalej. To bol môj jeden z najlepších zápasov. Trnava Ajax. Ako mladý hráč ste sa zúčastnili majstrovstiev sveta 1970 v Mexiku. S akými očakávaniami ste tam išli? Mali sme asi týden alebo 14 dní také sousedie, lebo Guadalajara bolo asi 3,5 tisíca metrov vysoko, snad to neviem, to si musíte zistiť. Mm-hmm. A my sme tam nevládali dýchať. To znamená, 30., 40., 50. minúte som prestával vidieť, zahmlil sa mi pred očami, vysokohorské prostredie a chýbal nám kyslík. Tým pádom my sme vedli aj s Brazíliou, pak nám dali 4-1, pak Rumúni nám dali 2-1 a myslím, s niekým sme prehrali ešte 1-0. Takže odrazilo sa to vždy druhý polčas, že sme nevládali dýchať, ten kyslík, jak som povedal,
tam chýbal a tým pádom sme prehrali. Tak samozrejme potom tam rozprúdili Adidas Puma, lebo Trnavčani sme mali Pumu, Národňák mal Adidas, to a tak nás vyhodili na rok a pak nás domilostili a znova sme hrali. Máte aký taký zážitok z tejto udalosti, či už z Trávnika bol mimo Trávnika, keď ste tam boli? Ne, ja som takhle, zážitok bol ten, že som sa dostával ke kontaktu aj s Pelem, nie moc, lebo z mojej strany útočili Rivelino a Tostao. Títo dvaja hráči brazílsky. K Pelemu som sa dostal jednou, dvakrát, ale ten bol v strede. A títo boli zľava. Uh-huh. Ja som bol pravý bek. Aké to bolo pre vás, keď chlapec z malej krajiny Československa, Slovenska sa dostal do sveta? Viete, ja som nad tým nepremýšľal. Ja som bol rád, že hrajem, že ma postavili. Trénoval to pán Marko, pán Hucko, asistenti. Patino, budeš hrať pravého beka. Niečo mi vyprávali, ja ani neviem, čo mi vyprávali. Mne to bolo jedno, lebo som vedel, jak mám prihrávať, jak mám hrať a tak. Následne potom o 6 rokov neskôr, majstrovstvá Európy 1976, pre vás veľmi úspešná udalosť. No tak to už potom bolo trošku také, že Ivo Viktor v Branke, samozrejme, Tono Ondruš, prezývka Buršla, stopera, ja defenzívny záložník, Panenka, takovej režisér a nehoda v útoku, Franta Veselý a tak. Takže to už bolo, že tam ja som sa snažil obsadzovať Johana Krojfa a ďalších vynikajúcich hráčov. Takže tam to bolo také, že tam už som režiroval tú hru v zálohe ja. Tú defenzívnu činnosť. Ofenzívnu bol Tondo. Keď ste sa vrátili z tejto udalosti a mali ste tam úspech, tak zmenil sa váš svet, že teraz ešte viac vás okolie nejak vnímalo, že ste boli ešte slavnejší? No, to som nepremýšľal. To bola vtedy veľká eufória, sláva. Získať majstra Európy, viete, není každý rok. To sa neopakuje. Samozrejme, ja by som chcel popriať dneskajším českým aj slovenským fotbalistom, aby samozrejme dosiahli to, čo sme sa snažili dosiahnuť my. Ale je to ťažké, to není každý rok, to je jednou za 20 let. Aj dostať sa na majstrovstvá sveta, aj na majstrovstvá Európy a ešte získať majstrov Európy. To není jednoduché. Dneska už viete, ten fotbal pred 50. rokmi bol iný. Taký, máme sa Fíni, Švédi, Nóri, Kypr, Luxemburg. Tí nevedeli kopať. My keď sme išli na zájezd do Norska, tak sme im dávali 5 až 8 gólov. Dneska už sa bojíte hocikoho. Ten svet sa posunul, to znamená aj taký, jak som povedal, Kypr, Luxemburg, to sú už vynikajúci fotbalisti, spoustu hráčov majú z cudziny, ale toto ja už moc nesledujem. Okrem tej klubovej kariéry na domácom ihrisku, alebo tu doma, ste potom, ako ste vyspomínali, išli na 4 roky do Belgicka. Bolo pre vás ľahké teraz všetko zahodiť, čo ste tu vybudovali a ísť do novej krajiny? Nebolo to ľahké, ale bol som rád, že v 32 rokoch som sa dostal von. Bol tam pán Vacenovský v Lokerénu, ktorý Vasážovi, trénerovi, robil asistenta. A ten mi pomohol v Belgii, že mi zariadili barák, že mi dali 5000 marek, 1000 marek za 2 body, 40000 marek som dostal na ruku, čo boli obrovské peniaze. Mm-hmm. Tak som sa snažil makať, aby čo najviac zostal v Lokerénu. 3 roky som bral za Lokerén, pak som bral ešte jeden rok nejaký FC Hernes Gent. Takže tam to bol amatérsky klub, ten Gent. Takže tam som chodil na tréning úterý nejak štvrtok a v sobotu zápas. To bolo dobre. Mm-hmm. Mal som dosť voľna. Ale v Lokerénu vám musím povedať, som bral s vynikajúcimi fotbalistami. Vlodek Lubanský, jeden z najlepších fotbalistov, Gornik Zabrze.
Gregor Lato, vynikajúci fotbalista. Preben Larsen Elkjær, Dan. Arnold Gudjonsson, Islandian, vynikajúci fotbalista. Jeho syn teď hraje možná za nároďak Islandu. René Verheyen, vynikajúci fotbalista Belgie. Remo Mommens, vynikajúci fotbalista Belgie. Bob Hogebom, golman, Holandian. A ja zo zbloku. Tak čo by ste chceli viac? Všetci ze západu a ja zo stu. No, tak som musel pumpovať, aby som... Lebo berete Belgičanom chleba. Ja som musel byť lepší ako Belgičani. Lebo im berete chleba. Cítili ste sa niekedy ako outsider? Že teraz musíte im niečo... Ne. Ja na tréningoch som ich kopal, tí padali jak kolky. Tí sa ma báli jak čer kríža. Ja som si udelal respekt, nebojte sa. Dneska 100 rokov bolo pred 5 lety. 100 rokov bolo Lokerenu. Pozvali ma. Letadlo mi zaplatili, ubytovanie mi zaplatili. A potkal som sa s týmito hráčmi, s ktorým som vás vymenoval. Neskutečné. To sa už nikdy nestane. Lebo umierajú ľudia. Umierame. Keď ste prišli do toho Belgicka, tak ovládali ste jazyk, alebo vedeli ste sa... Ne. Ja som len kúkal, čo mi vyprávajú. Ten ma postavili, ten mi volá, čo lonotali. Stejne som hovno rozumel, Vacenovský mi niečo preložil. Ale na tréninkoch samozrejme oni šprechtili, chlamiš. A ja som pozeral na ich pusy, čo vyprávajú a snažil som sa zapamatovať. Takže po 4 rokoch som mluvil flamiš, ale dneska zabúdam, však s nikým nemluvím holandsky. Chrochtať volá, čo viem, vypýtať si pivo a tak. Všetok ten futbal, tie kluby, za ktoré ste hrali, tak bolo to také, že tie priateľstvá pokračovali, alebo keď ste odišli z toho klubu, tak už ste sa nejak nepriatelili? Že bolo to len nejaké dočasné? Alebo? Viackrát, keď som bol v tom Lokerene potom naspäť, jak som povedal po tých 100 rokoch, tak sme sa stretli, ale teraz zase 5-6 rokov som nebol v Belgii. Na čo? Za prvé, mám svoj život a neviem, či by ma aj v Lokerene poznali. Lokeren že vraj skrachoval, to už ani neviem. Takže na čo by som tam išiel? Nie. Za Vlodkom Lubanským, že by som ho našiel, kde býva, lebo Gregor Lato sa vrátil do Polska, takže je v Polsku. No, takže Preben Larsen Elkjær žije asi niekde, ja neviem kde, Arnold Gudjonsson asi v Islande, či žijú, lebo nežijú, to vám neřeknu, neviem. Spomeniete si, čo ste si kúpili z takej vašej prvej futbalovej výplaty, odmeny? Takto. Ja som mal doma Škodovku. Jo, Škodovku. Aha. A tu v Lokerene mi dali takého jak sa to menovalo? Také malé autíčko. Jaký Ford, lebo niečo mi dali, neviem čo. A po 3 mesiacoch som si kúpil Simku. 300. Ale za levné peniaze, ne novú. O je tu. Ja neviem ani, čo to stálo. Takže toho autíčko som dal žene. Teda jazdila tým Rapidom, lebo čo to bolo auto. Ja som jazdil tom Simkom domov. No a potom samozrejme po 3-4 mesiacoch si kúpil Meďaka 300. Dečko. No a s tým som potom jazdil domov. Takže viete, 40 000, keď vám dajú jednou za 3 mesíce 5 000 plat, takže to bolo 45-50 000 a to už bolo auto. Ak to beriete ako obetu, tak museli ste niečo obetovať na vašej ceste na vrchol? No takhle. Ani vzdať nie, ale omeziť. Rodinný život. To znamená, keď hráte streda, sobota, medzi tým trénujete, tak tá rodina samozrejme tratí, lebo som nebol doma. Som mal dvoch synov,
chápe teba, a tí synovia vyrastali bez mňa. Samozrejme, mali dobrý život, keď som bol v Lokerede. Chodili do školy, naučili sa flamiš, ale ten rodinný život chátra, tá žena stráda, lebo som stále bol niekde preč. Keď som mohol byť doma, tak som bol na pive s kamarátmi. Takže to je už prič, to je už história. Nad tým už nepremýšľame. Mali ste nejakého takého súpera alebo protivníka, ktorého ste sa báli? Ja? Nie, ja som sa nebál nikoho. Z vášho uhla pohľadu, akú takú najväčšiu legendu futbalovú alebo osobnosť ste mali možnosť spoznať, stretnúť? Ja som samozrejme vymenoval vám predtým, že môj idol bol za prvé Johan Cruyff. Pre jeho rýchlosť, takú výbušnosť. Nebáme sa o Pelem, nebáme sa o Tosta, o Rivelino, na ktorých som hral, ale dneska máme samozrejme Mape, Ronaldo a tak ďalej, to sú top hráči, ktorí samozrejme v tej našej ére by 100% hrali. Niektorí fotbalisti, čo dneska behajú po hrišti, s nami by nehrali, by nenosili ani tašky. Takže idoly som vám povedal, pokiaľ ma postavili proti niekému, tak snažil som sa ho ubrániť a tak ďalej a tak ďalej. Hovorili ste, že keď vám aj niekto niečo povedal na tom ihrisku, tak ste ho nepočúvali, lebo ste vedeli, že čo máte robiť, mali ste ten talent, ale presne tak. Dal vám niekto nejakú takú radu, ktorú ste si vzali k srdcu? Ne. Jak som vám povedal, hodinu pred fotbalom sa ma zmocňovalo taká eufória. Husacá koža, zaskakovala mi husacá koža. Rozsvičoval som sa hodinu. Kropa je potu na čele, jak borúvky. Keď povedali Patino Debe, ja som chodil medzi prvými von. Také tri schodky boli v Trnave a hralo trnavské Silencio. Jak začal toto Silencio hrať, tak mňa nezajímalo nič. 20 000 ľudí na štadióne, jak sme nastupovali, tak ja som chcel len vyhrať. Jak pískli, tak som začal mydliť, kopať, útočiť, nahrávať, strieľať. Nič ma iné nezajímalo. Vyhrať. A ste si to užívali, tú vašu cestu futbalovú, alebo to bolo také, že stále ste len videli tú vidinu, že chcete vyhrať? Bol to stereotyp. Streda, sobota, streda, nedeľa. Bol to stereotyp futbalový. Samozrejme, dve jedlá boli, ktoré bola slepača polievka, kura, nejaká kaše. Pak bola nejaká knedličková polievka, telecí meso s niečím. A to sa mi zhnusilo. Po pár rokoch som nechcel vidieť kura, 10-20 rokov som nechcel vidieť ani slepaču polievku, ani telacie maso, nič. Takže zhnusilo sa mi jídlo. Dneska už samozrejme, že môžem jesť kura. Po tých 50 rokoch. A s futbalom tiež to nebolo také, že celý čas vás ten futbal bavil, alebo mali ste obdobie, kedy ste s tým chceli prestať? I mal som aj krízy, samozrejme. Po pár rokoch, keď som teda nastupoval v tých zápasy, streda, sobota, tak malatínsky mi říká: Patino, žongluj. Rozsvičku, žongluj. A ja som schválne púšťal bič na zem, aby som nemusel žonglovať. Bol som presícený fotbalom. Chápete ma? Keď hráte x rokov, bez toho, aby vám dali nejaký deň voľna alebo dovolenú, po x rokoch mi začína mať 14 dní dovolenú, 14 dní liečenie v Piešťanoch a po rokoch, ja neviem, x, y, som dostal chuť znova do futbalu. Ja som bol prehraný. Keď som hral tých x fotbalov za rok, tak to sa vám zhnusí. To, čo povedal Malatinsky, žongluj, ja som nechcel žonglovať. Ja som nechcel vidieť tú lobdu. Ale dali mi potom na liečenie, som chodil do Piešťan v zime, 14 dní. Jídlo, kúpele, procedúry, nádhera. Teď som taká, na Piešťanoch je Červená väža, poznám každý strom. Som začal vyklusávať nahoru, keď som mal aj operovanú achilovku,
tak som poznal každý strom, kliky, sklapovačky. Cvičil som, musel som behať, lebo tú fyzičku vám nikto nenahradí. Že by mi poplácali po nohách blato a tým ja budem dobrej, ne? Ja som musel trénovať, behať. Tá vaša prezývka Patiňo, boli ste s tým... To mi dal Janábek. Keď som bežal po tej pravej strane, tak nejak paty mi že vraj lítali do strán. Tak Šabla stoper, ktorý má prezývku Šabla, mi dal prezývku Patino. No. Lebo mal Šabla prezývku, Gerik bol Bufka, Kamil Majerník bol Bubukin, Hagara bol Cicero, Laco Kuna, neviem ani, akú mal prezývku, Hrušecký bol Gerson, záložník, Martinkovič bol Dubák a také prezývky sme mali. Číslo vašho dresu, je s tým spojený nejaký príbeh? Jako s mojou bola dvojka, ja neviem. To ma nezajíma vôbec. Ale mám tu jeden dres, čo sme hrali s Ajaxom. A ten teraz mi volal nejaký Nemec, že ho chce kúpiť. Tak mu ho predám. Aha. Všetky ostatné dresy som rozdal. Som mal 67 dresov, čo som hral 67 krát za národiak, tak som je rozdal a tento Ajax som robil poriadok v tričkách, tak Ajax mám opraný, vyvesený a keď dojde ten Nemec, tak mu to predám. Lebo spomínal Ajax, lebo chce dresy majstrov Európy, Tondo to predal všetko, ja taký rozdal, takže predám mu ten Ajax. Inak nemám nič. Aký máte taký najhorší zážitok z futbalu? Najhorší? Mm-hmm. Keď ma nakopol Hojsík a udelal mi meniskus. Som išiel sám na branku. A zrazil ma v 16-ke, penálta bola, no ale ja som odkrýval a pak ma za 3 dní oparoval docent Brod. To musíte vychváliť, že ďakujem pekne, mm-hmm. že mi kedysi sa, teraz sa robí artroskopii, ktorý sa robil skalplom. Takže otvoril mi koleno, tam mám jazvu, vybral meniskus a hovorí, Patino, musíš posilovať štíhlavý sval. Tak ja, jak som mal operované to koleno, tak ja som sa tak bál, že skončím s fotbalom, to bolo 69. A ja si říkám, kurník šopa, ja musím ten sval štíhlavý cvičiť, ako posilovať, cukať, cukať, cukať. Lenže cukať, cukať. A keď máte 6 stehov, jazva, cukáni bolelo. Ale docent Brod mi povedal, Patino, keď nebudeš posilovať ten štíhlavý sval, končí s fotbalom. Boha, ja som sa tak lakol, že skončí s fotbalom. Tak som cvičil, posiloval a odohral som ďalšie zápasy potom. Všetci vidia, alebo verejnosť vidí to, že ste úspešný, slávny, ste dobrý futbalista, ale čo bola taká odvrátená stránka toho byť úspešným, známym, šikovným futbalistom? Tá rodina? Alebo bolo tam ešte niečo iné? Že ste nemali čas na tú rodinu až tak? Nemal som bol času na tú rodinu, samozrejme. Ale ja nemôžem sa sťažovať. Ja v jakej dobe som hral, v takej dobe boli príjmy. Dneska tí futbalisti hrajú za 1,5 milióna mesačne. Souček a Coufal a ďalší. Ja im peniaze nezavidím, ale musia vedieť hrať futbal. Chápete ma? Doba sa zmenila. My sme hrali za 1,000 korún, oni hrajú za milióny. Mm-hmm. To sa nedá zabrániť tomu. V tej dobe milióny. Nemohli mi dať milión. Ja som bol šťastný, že mi dali v Lokerenu 40 000 korún, 40 000 marek na ruku. To boli obrovské peniaze. Myslíte si, že ten váš úspech alebo tie výsledky, ktoré máte v futbale, je čisto len o tom talente, že ste sa preto zrodili, alebo bola tam aj tá tvrdá práca? Ja si myslím, že som miloval futbal, som bol talentovaný asi futbalista, technicky veľmi dobre vybavený. Keď som bol mladý, som bol rýchly, dneska už ne. Dneska, jak nahodím ponožku na ľavú nohu, som vyhral. Pravú kopačku mi zavazuje najmladší hráč. V sobotu mám zápas za Amforu, lebo za Bohemku mám pátek zápas, tak ja neviem, mám 67 let, obujem si kopačky, 10 minút dohrám a idem dole a ja strieľam a Tondo. Dneska už ne, dneska už ne, nechcem hrať. Už len vykopnúť, dajú mi vždy 1500-2000,
zajem si, vypijem si a idem domov. Čo by ste chceli? 76 let. Ja nemám 20. Ale zvládate to vše dobre. Ale hovno zvládam, čo. Nakladám ma auto aj pátek, aj sobotu. Keď ste už ukončili kariéru, koniec kariéry, nenastala taká prázdnota vo vašom živote? Ne. Trénoval som juniorku Bohemians, študoval som jednotku a bol som hrajúci tréner. To znamená, hral som stopera, postavil som manšaft a ja som hlídal ako zadek, aby sme nedostali góly, čo je logické. Uh-huh. Takže to ma naplňalo. Pak som Ivanovi Haškovi, keď som bol hlavný tréner 94-95 ve Sparte, som získal titul. S Trnavou mám 5, s Spartou 1. A Ivanovi Haškovi som robil scouting. To znamená, trikrát Giron de Bordeaux, trikrát Barcelona, trikrát Tilburg, letadlo, utkání, hotel. Došiel som domov, udelal som správu Ivanovi, odovzdal. Takže to bola moja práca. K tomu športu patrí aj cestovanie, aj vy ste ako teraz spomínali to lietadlo. Máte nejakú takú príhodu, zážitok z cestovania? Nejaké také zážitky, ako že by niečo bolo vážne, to nie. Ale samozrejme, jak sú tie turbulence, lebo niečo bolo, tak som sa držal samozrejme sedačky. Keď som išiel do letadla, tak som si dal štamprlík jeden, v letadle som si dal pivko a bolo to všetko v poriadku. Ale dneska, keď máte ísť do Ameriky na letieť 5, 6, 7 hodín, to by som snad ani nešiel už. Mm-hmm. Že by som to odvolal, že by som sa mal. Hodinu dobre. Z Prahy do Bratislavy som lietal. To bolo dobre. Za hodinu štvrt som bol dole. Čekalo ma auto, išiel som do Trnavy. Ale to už do zahraničí ja už nechcem. Jedine, že by sme išli amfora zase niekde do Tunisu, lebo ja neviem kam. Považujete sa za úspešného človeka? To musia posúdiť druhý. Ako vy definujete úspešného človeka tedy? Kto je podľa vás taký úspešný človek? Ako ho definujete? Úspešný človek? Viete čo, neviem, ten vám také nenapadá. Samozrejme, politiku sledujem, ale nezasahujem do ničoho. Pokiaľ niekto mi položí nejakú otázku, snažím sa odpovedať. Takže stretávam sa s Tondom na Bohemke, samozrejme, teď sa s ním uvidím sobotu, nedelu, lebo organizuje on zápas v piatok, teda piatok, nie sobotu, nedelu, piatok, sobotu hráme. Takže ja myslím, že aj Tondo je úspešný. 8 rokov v Rapide, ikona Bohemians, takisto zažil s fotbalom všetko, čo nám tá doba dala. Mali ste nejaký taký vytúžený klub, že za ktorý ste chceli, snívali, že budete hrať a sa vám to nepodarilo? Tak v tej dobe som sníval len o tom Feyenoorde, nič iné som nič ma nenapadalo, že by som niekde ďalej, lebo vtedy, jak som vám povedal, vedúci tajemník dal stop, ten DHL, lebo kto to dal stop tady v Prahe, ja už ani neviem, kto to bol, ne DHL, ale niekto, kto bol na futbalovej sveze. Tak chcel som sa dostať ešte možno do nejakého iného klubu, ale nesníval som o tom. Stúpla vám niekedy sláva do hlavy? Možno v tej dobe, keď som bol mladší, tak samozrejme, že mladí, starší, strední ľudia ma obdivovali, keď sme sa stretli na ulici, pozdravili ma, prehovoril som pár slov a tak ďalej, ale tá sláva je pomýva, viete, to je rýchle preč. Ten fotbalový život, potom sa začne aj prehrávať, takže všetko je zlé potom na nás. Takže zažil som aj pády, aj výsledie. Čo vám najviac chýba z toho obdobia, kedy ste boli aktívnym hráčom? Čo mi chýba? Ježišmaria.
zdravie mám také podlomené, jak som povedal, jo? Mm-hmm. Ale užil som si fotbalového života, tak keď sa stretneme bohemkári a stretneme sa amfora, tak samozrejme spomíname na fotbalové veci, fotbalový život. Oživujú, kladú mi otázky v amfore, tak mi oživujú spomienky a ja spomínam. Akú radu by ste dali mladým ľuďom? Mladým fotbalistom. Pozor, nie mladým ľuďom. Dobre, áno. Samozrejme, deti, aby dobre študovali a pak ísť na tréning. Poctivo trénovať, lebo to, čo robíte na tréningu, robíte 98% aj v utkáni. Ale musíte mať zápal pre fotbal, pre šport. Vy keď ste vyrastali, tak nemuseli ste mať to najlepšie vybavenie, mali ste tie botázky, ako ste hovorili, nemali ste to najlepšie vybavenie a predsa aj tak ste dosiahli veľké úspechy, ale v dnešnej dobe tí mladí hráči majú to najlepšie vybavenie a nie sú takí ako vy napríklad. Prečo si myslíte, že ten dnešný futbal nie je taký, ako bol voľakedy? Tak viete, tí hráči dneska, jak ste vypovedal, ja som bol v 15 rokov na čaji, možno títo chalani 15, 16, 17, 18 na diskotéke, teď mu dá dopíti niekto. Buď nejaký alkohol, lebo mu tam dá drogy. Tomu sa nedá zabrániť, lebo to nemôžete kontrolovať každého chlapca, ktorý niekde ide do nejakého šantánu. Takže dneska je najväčší problém drogy, čo za nás nebolo, boli cigarety a alkohol, ale drogy neboli. Takže to je problém, že tí hráči sa musia vyvarovať drogám, lebo potom je veľký pád, začne užívať drogy a je po fotbale. Začne piť, je po fotbale. Začne fajčiť, je po fotbale. Fotbal bude druhorady. No a potom chvíľku to vydrží, za pol roka, za rok ho vyhodia, no a môže si potom piť a môže fajčiť a môže drogovať. Takže tam už kariéra je konec. Máme sa u tých detí, ktorí sa vyvíjajú v rokoch. Mm-hmm. 12, 13, 14, 15, 16, dál 17. Ak by toto bol posledný deň vášho života, ako by ste chceli, aby si vás ľudia, rodina, fanúšikovia pamätali? Keby to bol posledný deň? Áno. No teď leží v posteli, vedľa mňa leží môj pes. Díval sa na pohári, mám ich hore 2, 4, 6, 8, 9. Pod nimi mám medaile. Medailu z majstrovstiev v Európy. Koukám na tie pohári, koukám na tie vyznamenania. A keby ich teraz zaspal, neviem, či je pol 11, alebo 11, a nezobudil by som sa, tak to by bola asi dobrá smrť. Ale neviem, kto by sa postaral o psa, kto by ma odemkol. Lebo ja mám zamknuté. Možná by museli vyvrátiť dvere. Ale ja nechcem ešte umrieť. Ja chcem ešte žiť. Možná za rok udeláme ďalšie interview. Ak sa naša rôznorodá cesta skončila až tu, na spoločnom vrchole, som poctený. Aj tvoj hlas zanecháva za sebou významnú ozvenu. Zdieľaj, odoberaj tento podcast. Budem ti vďačný.